Čaute ľudia, dneska tu ideme, sme boli v obchode, a ja som si tu zakúpil veci. Takúto šilu. Teraz vám dávam všetko zo Teska. Toto. Takže môžem vám to dať aj že tu tak, aby ste to nevideli, alebo tak. Potom som si tu také objednal, neobjednal, ale som si to tu kúpil také, SpongeBob. Trošku to je výhoda, lebo v Pepku som si kúpil aj takéto tu, jakéby zápisník. Takže dáme to tunak. Potom sme si tu kúpili ešte v takom Pepku. Vtedy toto, aj toto vtedy. Toto mi dala moja sestra. Ona si to zaplatila za svoje peniažky, proste mi to. Vtedy som si kúpil iba ešte v tom zápisníku som si kúpil teraz. Takže ideme dať všetko preč. A prvé asi začneme. Neviem. Asi prvé s týmto tu. Takže prvé máme toto. Takže teraz tu si otvoríme. Tu si otvoríme. Je to fest ľahké, ale je to také, akéby plast, alebo niečo proste. Takže pozrite sa na to. Fúha. Je to fajné. A je to ako keby taký prášok, keď ho vidíte, počkajte. Tu. Jedný papier a vnútri je tak kyslý prášok. Jedný papier a vnútri je kyslý prášok, hovorí sestra. Počkajte. Ja to robím tak, že najprv dám ten prášok a potom dám ten papier. Tak. Ľudia. Ide nám tu zvučí včela. A to sa mi trošku vydial prášok. Adam. Pozrite. Hej, že je týchto aj nálepka. Aha. Nie, inom. Tam. Ja som nikdy v tom nemal nálepku. Je, ale je. Dáš mi ju? Takže máme tu všetky takéto. To nemusíte vidieť, ako poviem. By som dal tomu bodov 10 zo 7, tak. Mohli by to urobiť 7 z 10. 7 z 10. Mohli by to urobiť trošku lepšie. Lebo stále to nie je ono. Ale sú to ako také planetky, takže... Takže... Takto máme na sebou. To si ju dáme tu.
asi za tento zápisník. Tento zápisník som si kúpil SpongeBob. Wow. Čo? Moja sestra hovorila už wow. Akože som to nevedel. Ešte tu jednu bola. Emi. No. Sestra. Mi tu hodila. Kyslý cukrík. A to je kyslý cukrík. Oh my gosh. Trošku si to tu. Musíme. Co to odpadá? Už to mám. Fuj, až teraz mi je tak zakyselo. Až teraz mi to tak zakyselo v úst. Hej. Pozrite. Dúfam, že to dám. Podľa mňa nie. Dobre, 3. My ideme si to dať naraz. Dobre, 3, 4. Bez kysla. Ešte pokúsiť. Však vnútri nie? Trošku. K tomu dávam. Dávam tomu. Tak. 5 z 10. Fúha. Kyslíček dávam. Dávam 5 na 4 z 10. Hľadajte, na čo som teraz. Dávam, aby ste to napísali do komentáru, na čo som teraz sa dotkol. Si tu dám. Áno, bol to tak drink. Ideme si ho otvoriť. Počkajte. Tak. Oj, máme to otvorené. Vonia to ako... Keď to poznáte, keď ste boli v Chorvátsku, taká oranžina. Takže ideme ho. Trošku ako pomaranč. Takže tam vidno, že tam dali pomaranč. Takže dával by som to z 10 z 10. Kverkot, kamo. To sa neteší 20% sleva zase. Keď dotočím video. Ďalej tu máme... Stalo to 2,55. Takže za chvíľu 3. Neviem, že či už 3. Akože... Nikto nevie, ako sa to otvára, no tak proste to roztrhá. Hej, takže... Nemôžete sa
Tu sú normálne takto tu cakes. Počkajte, idem podeliť moju rodinu, hej. Počkajte, idem podeliť moju rodinu. Ľudia, potešili sa veľmi. Kde som sa podelil. Dúfam, že z toho dajú 10 z 10. Ako, malo to byť ako normálny taký donut, no nie donut, cake. Akože fakt musím sa priznať, takto sa to otvára. Ovoňajte ju. Lala. Akože je to do celej pusy, ale sú parádené. Toto si budem dávať na raňajky. No. Myslím to tak. Zapijeme. Ako hovorím, 10 z 10. Tak drink je proste najlepší. Ale tu posledný kúsok. Iné nemôžem. Žiadne už nemôžem, lebo koľko tam sú? Dneska je čo? Štvrtok, pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa. Do nedele! Do nedele! Musím sa tvoriť ako malé dieťa. Ty pekný, dajte mi. Yeah. Yes. Neviem, kde sa mi stratila. Čo je vlastne toto? To mi moja sestra dala. Oh. Počkajte, musím si to odstrihnúť. Takže ideme si to odstrihnúť. A tak počuť, nechcem. Ľudia, takže ideme si to odstrihnúť. Amy, čo to je? To sa papa? Áno. Fúha, dúfam, že mi to bude chutiť, lebo mne to ako nechutí, ale... Ale také veľmi, také... Tak ja to nechcem. Nie slízke, ale také, no... Ľudia, nechcem to. Nie, ja to nechcem. No nie, je to nie slízke, ale také... Pretože to je také... Dobre, takže dáme to na nás 10. No? Pozeraj, ja dám. Nie, fuj, ani to nechcem vidieť ako to. Dobre, že tu máme to tie nožničky.
Bomba. Od 12. Už sa to jel. Dobre. Nechcem sa diviť, ale pozrite. To musíš dať dole. Počkej. A ako? No môžem, to červené daj dole. No ale ja... Daj cukarem. No. Počkajte, idem si niečo opýtať. Počkajte. Takže ľudia, som za toto išiel opýtať moje mamky, že či môžem že či nemôžem čo to je vlastne aj my? Niekto nám zvonil. Marshmallow. Taký. Niekto nám zvonil. Mne sa tu stalo, či čo? Niečo? Zase odstrihnúť toto. Strihanie nemilujem. Hej, takže môžete vidieť ako. Ja som mala sladký melón. Dobre, akože som to nevedel. Že to bude také slané. Všetky sú sladký melón. To je ako... To je cukor posypaný na marshmallow. Takže, Akože mne to nechutí, ale... musí sa to ako keby dlho žuť. A Je to také, no. Môžem ochutnať. myslím, že z toho bude všetko zlé. Aha, ja som ako... Fuj, kážne však. Akože... Keby tam nebol ten cukor, no tak je to fakt dobré. Takže dávam tomu 2 z 10. Tak. Ja by som dal tomu 2 a moja sestra tomu dáva. Lebo akože... Cukru dala, že 5 minus. Ale ináč by som tomu dala 10. Takže... 10 minus 5 je 5. Chcem to robiť? Ja si tu zatiaľ niečo s tými porozprávať. Ľudia, ako sa vám páčilo video, tak dajte like aj odber. Prosím, moja obľúbená príklad. Takže do keľu sa to tu fakt. Tak čaute ľudia, dajte mi odbeh aj like.